Toto bola talianská hymna, ktorá znela len a len pre Chiaru Fontanesi, ktorá tu má svoju celú rodinu, mnoho fanúšikov. Myslím, že si získala minulého roku aj srdcia všetkých Slovákov, ktorí sme tu boli. Je to jedna fantastická, charizmatická Talianka so všetkým, čo k Talianom patrí a teraz už aj dvojnásobná majsterka sveta. So one more time, huge applause for Chiara, the world champion! Majsterka sveta Chiara Fontanesi a spolu s ňou aj Steffi Lajer a Megan Rutledge. 3 najlepšie baby z celej sezóny. Ladies, thank you a lot. Enjoy this moment and I would like to ask you to go to the press conference. Samozrejme všetci novinári a ešte áno, dievčatá, spoločná, so ladies, to get a picture, family picture, go together, smile. Samozrejme, absolútne neodchádzajte. Robíte dobre, že sa nikto z vás nehýbe, pretože prišla chvíľa, kedy poslednýkrát v histórii budeme vyhlasovať majstrov sveta kategórie MX3. So now this is the time for announcing the top 3 guys of the season from MX3 and of course the world champion. Takže teraz mám jeden perfektný oznam od Chiary, ešte predtým, ako si začneme vyhlasovať MX3. Chiara vás pozýva na party. Je to majsterka sveta a ste naozaj srdečne pozvaní na party. Začne sa zhruba o 7:30 v padoku. Takže toto je odkaz od majsterky sveta, od Chiary Fontanesi pre vás. Dámy a páni, teraz privítajme. Poďme na MX3. Chlapi, poslednýkrát v histórii. Tretie miesto v rámci celého šampionátu patrí Matiasovi Wagnerovi. Rakúsko. Matthias Wagner from Austria going to the third place. The second place belongs to Martin Michek, Czech Republic. Druhé miesto patrí Martinovi Michekovi z Čiech. A majstrom sveta v kategórii MX3, posledným majstrom sveta, ktoré vôbec táto kategória bude mať, sa stáva Klemen Gerčar Slovinsko! Toto sú tí najlepší traja spoločne s majstrom sveta Klementom Gerčárom. No a budú odmenení a budú nosiť na krku medailu od FIM. Odovzdajú Tony Skillington, FIM delegát. So now the boys are going to be awarded by the FIM medal. Goes from the hands of Tony Skillington, FIM delegate. Tak ako povedal Klemen Gerčar bezprostredne potom, ako vedel, že má titul a to bol naozaj extrémny súboj. Snad sa predbehli s Martinom Michekom, ja neviem, či nie aj 15 krát. Bolo to úžasné, čo si ich sledovať v tejto poslednej jazde. Klemen prišiel, poboskal zem a povedal, že toto bol môj sen od malička. Presne o tomto sníval, asi si viete predstaviť, čo prežíval vo vnútri. A toto sú tí najlepší traja a majster sveta, Klemen Gerčar! I would like to ask Slovenian national anthem. Slovinská hymna, poprosím.
posledný krát v histórii. Ešte si dáme fotku aj s Tonym Skillingtonom a Patriciou Maškarovou spoločne s 3 najlepšími v rámci šampionátu MX3 FIM majstrovstva sveta. Dámy a páni, tak toto vyzerá, ak sa mieša dojatie, radosť, životné sny. I would like to ask girls coming on the podium as well. So, Chiara, please, may I ask you to come here, come up to have a picture with the top MX3 boys. This is the last time, and we should really use it. Also, Megan Rutledge and Steffi Lajer, please, girls, come here. Enjoy this moment with the two world champions, Clement Gerčar and Chiara Fontanesi for the season 2013. Takže najlepší a najúžasnejší sú Chiara Fontanesi a Clement Gerčar, majstri sveta pre sezónu 2013. Samozrejme im to ohromne prajeme. Ešte sa odfotíme pre historické účely, aby sme to vedeli pekne zaarchivovať. Samozrejme, hneď potom ste všetci novinári pozvaní do stanu, budeme mať tlačovú konferenciu a rovnako všetci diváci, ktorí ste prišli a kupovali ste si celovíkendové vstupenky.